Aha, aká nádherná malilinka jahôdka. To by bolo úplne ako pre Janka Hraška. A to je kto? To je taký chlapček. Malý, malilinký ako hrášok. No, toho nepoznám. Asi preto, že je tak malý, že som ho nikdy nechcel zožrať. A asi by si sa z neho nenajedol, ale poviem ti o ňom aspoň rozprávku. To môžeš. Kde bolo, tam bolo, žila raz jedna žena a veľmi túžila po dieťatku. Nemali jej ani len kto pomáhať na záhradke, kým jej muž oral na poli. Veru, bolo jej smutno. Jedného dňa sedela žena doma v kuchyni pri lúpaní hrachu a takto si povzdychla. Keby som tak mala dieťatko. Aspoň také malé, malilinké, ako tento hrášok. To by bola radosť. Lenča to dopovedala, ozve sa hlas. Haló, mami, tu som, hľadaj ma. Veď hľadám. A počujem. A nevidím. Tu som, veď sa pozri lepšie. Kde? Kto? Tu, miske s hrachom predsa. No ahoj, tak som tu. Ale ako? Normálne, chcela si dieťa ako hrášok, tak vidíš. Neuveriteľné. Muž môj, škoda, že je práve na poli. Vieš čo, budem ťa volať Janko Hraško. Dobre, ale hlavne mi daj niečo pod zub, lebo som strašne hladný. Ale samozrejme, robila som práve halušky, dáš si? No, len či ich bude dosť. Nech sa páči. Ty si riadny jedák. Dobre bolo, ďakujem. Kam sa to do teba len pomestí? Mamo, a nevravela si, že táto je na poli? Nemal by som mu zaniesť obed? A to by si vedel? Jasné. Tak dobre, zaniesieš aj jemu halušky. A tak mamka zabalila halušky a Janko Hraško sa pobral za otcom na pole. Len čo Janko pozbieral halušky, už tu bola ďalšia prekážka. Cestu pretínal malý potôčik. No, ale pre takého človečika, ako bol Janko, to bola veľká rieka. Sadol si Janko na breh a rozmýšľa, ako sa dostane na druhú stranu. Našťastie bol pri brehu práve Jankov otec a v poslednej chvíli ho zachránil. Táto, to som ja. Doniesol som vám halušky od mamky. Čože? Kto? Čo? Čože mám asi halušky, alebo čo? Som Janko Hraško, tvoj syn. Mamka ma poslala. Tak je to jasné. Mám úpal. A dobre mi to tá moja žena hovorila. Nezabudni sa napiť. Už mám asi aj teplotu. Tato, tak ako teda s tými haluškami? A tam to len polož do tieňa. To s kým sa rozprávam? Že vraj máš piť veľa vody, aby si nedostal úpal. To ti povedala mamka? Áno,
a ochutnaj z tých halušiek, aby som sa s nimi nadarmo nevláčil. Tak možno mi naozaj nehrablo. Janko, a ty si naozaj môj syn? No som, mamka si ma vyprosila. No ale, kto by to bol čakal? Takto v mojich rokoch, veď to mi ani susedia neuveria. No ukáž tých halušiek, chlapec jeden môj malý. Teda, to si mi spravil radosť, fakt. Ty, Janko, tie halušky sú tvrdé ako kameň. Toto mi naozaj posiela mamka? Ej, ale som sa navalašil. A po takom obede sa trošku natiahnem. Tato, čo to? Ráno som mal hrachovú kašu. Tak sa teraz hrášok ozýva. Vždy, keď si dám strukoviny, telo stvára šašoviny. Hrach sa so mnou zahráva, brucho mi tu vyhráva, zažiješ kus človečiny. Prdky, prdky, puky, puky, počuť zrazu dáke zvuky. Čo to bol? Ja neviem. Šošovička, fazulka, hrášok, aj cibuľka, na nos idú všetky ruky. Šošovička, fazulka, hrášok, aj cibuľka, na nos idú všetky ruky. Yeah. Ty, Janko, nechcel by si si zajazdiť na volovi? Jasné! Naučím ťa orať! Konečne taká chlapská robota. No, tak tu je. Len si ty tu, tatko, ľahni a odpočin si v chládku. Ja sa už o toho vola postarám. No, tak to som zvedavý. Sedliač. Dobrý deň, pán veľkomožný. A čo ty tu vylihuješ? Teplo je. Teplo, no. Nemáš voľačov napiť? Mám, jasné. No. Nech sa páči. Tak daj. Uj. To je voda. No, víno nemám, no. Čo už. Ty, toho vola necháš len tak, bez dozoru. Ale nie, veď môj syn Janko na neho dohliada. Ty koťuha, vola vidím, ale Janko tam žiadny nie je. Ale tam je, tam už sedí v uchu. Počúvaj, bisťu, žarty si zo mňa ideš ale robiť. Ale nie, pán veľkomožný, naozaj, rádte nastaviť vaše ctené ucho. Čujme. Pridaj, odbrzdí, pridaj plyn. Daj spojku! Ty huncu, tisko! Výborné! Počuť ho, počujem, ale kde je? Hej ty! Sám tu orieš, či ten starý už načisto zbláznel? Kažucho. A fuj to, čo tam máš. No, ukáž druhé. Nevravím, môj syn Janko. Dám ti zaň ho 20 dukátov. No. Joj, nepredám, vaša milosť. Nepredáš. Veď to je môj syn. No, chápem, no. Tak, dám ti zaňho 50 dukátov. Ale pán,
veľkomožný, milostivý, on naozaj nie je na predaj. Nie. Dám ti 100 dukátov, ale to je posledná ponuka. Takže? Rozľúč sa. Nebojte sa, tatko, veď ja mu utečiem. A čo si to tam vy dvaja šuškáte? Nič, chceli sme sa len rozlúčiť. No poď, odsypem ti dukátov. No. Tak, podľa dohody. Opatrne! No, neboj sa, Janko. Na zámok ťa zoberiem. Dobre ti tam bude, ako v bavlnke sa budeš mať. Moja dcera sa náramne poteší. No takúto milú a zlatú hračku, jak živ nevidela. Poď, skoč si medzi dukáty. A opatrne. Nuž, s pánom Bohom. Sosovička hrášok, fazulka, nesiem ti ja domov, Janulka. Netrvalo dlho a Janko si už vyrezával do meštika dierku. Wow. Povyhadzoval dukáty a za nimi vyskočil aj sám. Potom ich stačilo iba pozbierať a vydať sa na cestu domov. Tak krátko sme mali toho Janka a tak dlho už je preč. Ani sme si ho vôbec nestihli užiť. Janko, si to ty, ty lopa, tebe sa to podarilo. Ty si mu ušiel? Žena, daj na to! Žena moja, veselme sa! Pozor, nezašlapni mi ho! Opatrne, synáčik náš! Synáčik, chlapček! Ja. A kde vlastne je? Tu je. Aj sa Janko šťastne domov vrátil. Aj dukátov bolo dosť. Ej, ako dobre, že už ťa máme doma, Janičko. Však? Janičko, nože nám skoč naoberať fazule na polievku. Ja som Zuzulka Fazulka, a ty? Ja som Janko Hraško. Čo pozeráš? Poď mi pomôcť. K radosti nám stačí málo, šťastie sa k nám priguľalo. Polievame na záhradke, pestovanie je nám sladké, nič to, že nás ufúľalo. Strukoviny tie sú zdravé, guľky hrášku také hravé. Pestuj aj ty zeleninu, nemyslí už na modrinu, šťastie z hriadky je to pravé. Pestuj aj ty zeleninu, nemyslí už na modrinu, šťastie z hriadky je to pravé. Počúvaj, tá rozprávka ma tak inšpirovala, že mám normálne chuť začať niečo pestovať. Šošovičku, hrášok a fazulku. No, alebo aj takýto krásny cesnačik. Štíplavý.